Je tu vaša Loposo Emily a dneska to bude videjko o tom, ako sme si z Loposo Lady robili keramiku, potom Lady. Ó, krásny klobúčik, alebo niečo provizorné. Je to špina. Otlačky. Čo? Otlačky pečepákov. Na DIY od Loposo Emily Loposo. No a nevyzerá to nejak nápadno. A nedá sa mi to dobre dneska zaostriť, takže prepáčte. Lebo sme na balkóne a teraz ste videli, kde bývam, pre Boha. Teda je to hrozné. Takže bude to s ukecanou Loposo Lady dneska video. A to deláš? Nemá tu pečopaku, tak točí s mojim pokusným prascom. A ona vám teraz ukáže, čo... Proste vyrábali sme si tak, že ja som vyrobila niečo jej, sebe som si vyrobila a ona si niečo sebe a niečo mne. Takže roztriedili sme si to na dve skupiny. To, čo sme si vyrobili sami a to, čo sme si vymenili navzájom. Takže poďme na to. Takže ja som si teda vyrobila... No, Loposo Emily mi vyrobila túto housku, tento donut. Takúto, no proste cookies a takéto pečivko. Vyrobila mi aj tieto krásne marshmallowky, teda jeden. Ostatné je to, keby ste sa pýtali. A túto, je to panvica. Nie panvica, je to taká vlastne na krájanie mesa, alebo čo? Áno, aj na veľmi. Tak, proste áno. Je to podložka pod... Áno, ako hovorí Loposo podložka pod Emily. Podložka si... krájate. A keby, že som taká špinavá, tak nie je to hovno. Sorry. To je tá keramika. Ona to tak ide. A potom vám ukážem ešte kúsky, ktoré som si ja teda vyrobila. Takže toto sú veci, ktoré som si ja vyrobila. Miska, nejaké vecičky. A klobúk. Takže takýto krásny klobúk. No, takto. Že toto je moja kúpka vyrobených vecí od Loposo Lady. Lady? Fail číslo 2. Číslo 1, pardon. A keby ste sa pýtali, je to točené u mňa a nie u Lady. U Lady sa budú točiť i rebra. Ja tam nemám sračku. To je takže rodina. Prvé je... No to budem ukazovať tu, lebo my tu máme také provizorné seračky. Má 20 bol. Takže toto sú naše seračky. A áno, mám pokreslenú celú ruku. Prvé tu mám túto vyrobenú od nej bagetku. Ale neviem, ktoré sú od nej, ktoré sú. Nie sa mi to zaostriť. A to není bagetka. A čo to je? Rožok? Áno. Bagetky sú dlhšie. Tak rohy, pardon. Ďalej, tu máme tofu a marshmallow. Musíme to nájsť, kolegynka. No, máme tu tofu. To je tofu či marshmallow? Tofu. Takže toto je tofu vyrobené od nej. Oho, tak nám sa musel jeden marshmallow stratiť. Že pán Pavel tam nie. Keby ste videli moje obače se, keď mi tam padla taká malá gulička, no by ste sa nasmiali. Proste toto je tofu, není to marshmallow. Toto je tofu, milé. A už nám to pomaličky schne, ale ešte budem vyrábať. Budem. Teraz mi kolegynka, prosím, podajte housku a donut. Housku, ja to mám po česky, ale to je jedno. Toto máme houštičku. Tá už je skoro stvrdnutá, už len toto chýba. Čo myslíš, že to som ja robila, nie? Áno, to som mi ty robila. Hej, no. A z ktorej si brala kolobky z Hente, nie? No, však tam sú veci vyrobené od teba. Táto houska, videla som to v Loposu pekárni od Anny Kitty. A tento dom. Môžeme podávať ďalej. Hoci čo, čo. Napríklad tie cookies, no. Takže prvý cookies. A druhý cookies, tie sú tiež už také studnuté skoro. Tuto si kolegynka už vyrába, takže prepáčte. A nie, pohode. Môžeš si. Takto cookies. A takto cookies. Takže.
čo to máš? Robím nejaké jedlo. Aha, dobre. Takže ďalej... kde sú tie palacinky? Je to lepšie? Ďalej tu máme tieto vyrobené placky s tváričkou, to je nejaký chlup. Ale ďakujem, Leuške. Ďakujem, lebo sa Lady. Teraz som povedala, jak sa volá, ale volá sa Leuška, takže Lea. To môžem povedať, nie? Vedia, oni vedia, že mám lebo sa Emily, lebo sa A, som Emka. Lebo má nič. Ale nie, trvalo mi to asi 3 hodiny. My sme si dali... Áno. My sme si dali prezivky, že ona bude Taylor. Aha, ona je Melanie. Takže... Áno, možno si poviete, že keď máme také prezivky, tak sme sa mohli volať Loposo Taylor a Loposo Melanie. Keby ste chceli vedieť, toto není žiadne hniezdo, je to chaluska. Alebo čo to je? Ja neviem, musím ešte vymyslieť názov. To je, ja viem, jak sa to volá. Tam je tvároha džem a predávajú to v kope a samošky. Konečne niečo sladké. Toto je tako od Leušky vysmiatý. Vysmiatý tako. Ďalej tu máme od Leušky tento donut. Ďalší. Obidva sú pekné, tento je taký menší, tento je taký väčší, to je taký skôr dortík, hento. A toto je... Pardon, ale ja som tam zabudla za stopku. Toto je vyrobená pizza od Leušky. Krásna! Ej, aj. Tak som sa vlakla. Prepáč, ale my to natočíme na balkóne. A tu sú detská. Psi. Podnaždení. Ďalej, posledné dva kúsky od Lejky. Tu máme... Ova, čo sa je? Túto... Čo to je? Nejaká hostička tiež? Čiča? Buchta. Buchtičku. S tvarhom? Nie, s džemíkom. S džemíkom, teda. Takže to... Mám veľa tých vecí vyrobených od nej. Počkaj, ešte jedna bageta. Aha, dobre, tento for vôbec není smiešný, ale... Takto... A pozrite sa, čo je z druhej strany. Ako... Je tam také žlté, pretože to máme po celé parapeť. Ako... Ale to nevadí. Počkajte, ako môžem vidieť, už som vyrobila ďalšiu misku. Teraz ho nehať stvrdnúť. Presne tak. Tak, ideme na veci, ktoré mám sama. Tak, a tu mám už veci, čo som si vyrobila sama. A je to tento marshmallow. Alebo tofu, teraz neviem, čo to je. A potom tu je táto pizza. A toto je oliva, čili paprička, šalát a sýr. A tá tvrdne dosť rýchlo na to, že je tu asi 20 minút. Emily, tu máš tanier. Môžeš si ho ešte vylepšiť, ak chceš. Ja si tam postúpam a bude to lepšie. Dobre, ďakujem moc. Páčte za gate. Viac vecí naraz, pretože strašne dlho trvá. Takže ešte tam mám nejaké 2-3 veci. Emily, sorry, ale ďalší tanier. O, ďakujem. Takže mám tu bagetku. Nie, bagetka, rohlík. Odložím, pardon, ale musím si to odkladať. Takéto hniezdo, ktoré som spravila aj Loposo Lady. A takúto, no on to mal byť hodok, ale to je nejaký roštek. Nie, veď to je to. Croissant. Tak a toto mi teraz vyrobila Loposo Lady, takže tiež moc ďakujem a toto sú posledné 4 veci a je to táto rolka nejaká, dajme tomu, tortila, že? A toto je nejaký hotdog, nepodarený trošku, toto je nejaká lodička, ale môže to byť aj surfer, blablabla, skôr pre tých malých pečupakov. A tento marshmallow, alebo tofu, teraz neviem. To by bolo z prvej časti, hashtag prvá časť keramika všetko a uvidíme sa na budúce. Ahoj!